Ahojte, v tejto časti objavíme, aký veľký kultúrny odkaz zanechala Veľká Morava. Veľkomoravská ríša nebola len silným politickým útvarom. Bola aj kolískou kultúry, vzdelanosti a kresťanstva našich predkov. Vďaka misii Konštantína a Metoda sa Slováci zaradili medzi kultúrne národy vtedajšej Európy a vytvorili si vlastné miesto v kresťanskom svete. Jedným z najväčších darov, ktoré priniesli solúnski bratia, bola schopnosť zapísať jazyk, ktorému rozumel ľud. Konštantín vytvoril nové písmo, hlaholiku, a spolu s Metodom začali prekladať sväté knihy do staroslovienčiny. Bohoslužby tak nezneli v cudzom latinskom jazyku, ale v reči, ktorou hovorili domáci. Práve to bol unikát v celej Európe, ktorý sa v iných krajinách objavil až o stáročia neskôr. Konštantín napísal predslov k prekladu Evanielia, známy ako proglas. Neskôr ich žiaci vytvorili významné literárne pamiatky, napríklad moravsko-panonské legendy, ktoré zachytávajú život a dielo Konštantína a Metoda. Tieto diela položili základy slovanského písomníctva. Panovníci Veľkej Moravy budovali nové opevnené hradiská, miesta, ktoré slúžili ako centra správy, obrany aj obchodu. Vznikali na dôležitých miestach, ako boli riečne brody, priesmyky či strategické vyvýšeniny. Práve okolo nich sa formovalo hustejšie vidiecké osídlenie. Zaujímavosťou je, že naši predkovia pomenovali väčšinu vrchov, riek a sídel sami. Výnimku tvorili len tie najstaršie názvy ako Tatry, Fatra, Váh či Hron, ktoré si ešte pamätali časy pred Slovanmi. Z významných hradísk v tomto období vynikali Nitra, Bratislava, Devín, ale aj Mikulčice a Staré Mesto na Morave. V týchto sídlach sa začali objavovať aj stavby s kamennou podmurovkou a nové typy sídiel, veľmožské dvorce. Cirkevná organizácia sa postupne prispôsobovala svetskému členeniu územia. Viaceré kostoly z tohto obdobia poznáme dodnes, napríklad ten v Kopčanoch, ktorý je jedným z najstarších zachovaných v strednej Európe. Mnohé poznatky o Veľkej Morave dnes čerpáme aj vďaka archeológii, z keramiky, šperkov, zbraní či zvyškov stavieb. Život našich predkov sa pod vplyvom kresťanstva výrazne zmenil. Pohanské zvyky boli postupne nahradené kresťanskými rituálmi. Zmenili sa aj spôsoby pochovávania. Vládnuca vrstva, panovníci a bojovníci sa začali obliekať a vyzbrojovať po franskom vzore. Ženy sa zdobili bohatými šperkami, náušnicami, gombíkmi, prsteňmi zo zlata, striebra či bronzu, niekedy aj zo skla. Základom života však naďalej zostávalo poľnohospodárstvo, remeslá a spoločenská súdržnosť v osadách a pri hradiskách. V krajine sa postupne budovala sieť cirkevných aj svetských sídiel. Veľká Morava síce zanikla, no jej duch pretrval. Ľudia si zachovali jazyk, zvyky a živú spomienku na slávnu minulosť. Osobnosť kráľa Svätopluka sa stala legendou, ktorá pretrvala celé storočia. O Svätoplukovi vedel aj byzantský cisár Konštantín Porfirogenetos. Tradícia Veľkej Moravy sa stala základom historickej pamäte Slovákov. Neskôr ju oživili Bernolákovci, Štúrovci aj slovenskí historici, ktorí v nej videli dôkaz o dávnej kultúrnej vyspelosti národa. Veľká Morava znamenala pre našich predkov vstup medzi kultúrne národy Európy. Vytvorili vlastné písmo, literatúru a cirkevnú organizáciu. Spomienka na ňu prežila stáročia. V príbehoch o Svätoplukovi, v legendách, ale aj v budovaní národnej identity Slovákov. Ďakujeme, že ste si našli čas na toto video. Prajeme vám, aby sa vám učilo ľahšie a ak sa vám páčilo, budeme radi za váš like alebo zdieľanie.